Hľa, Panna počne, ak porodí syna. A daj mu meno Emanuel, Boh s nami. Ježiš zjavuje Boha v plnosti. Keď vidíme Ježiša, jeho slová, skutky, obetu na kríži a zmŕtvychvstanie, poznávame Otcovú lásku a starostlivosť. Každé evanjelium poskytuje unikátny pohľad. Matúš na Mesiáša, Marek na službu, Lukáš na jeho city a súcit, Ján na vteleného Syna Božieho. Meno Emanuel nám pripomína, že Boh je s nami každý deň až do konca sveta. Tento fakt nás má uistiť, že Boh nás neopustí a že všetky naše kroky a snaženia sú pod jeho dohľadom a milosťou. Myšlienka na zamyslenie. Boh nie je vzdialený alebo neosobný. On s nami zostáva, vedie a učí nás. Otázka pre teba. Za čo dnes môžeš konkrétne Bohu poďakovať? Ako si uvedomuješ, že je Emanuel, Boh s tebou, vo svojich rozhodnutiach a skutkoch?